Nikdy nekupuj tieto suplementy, ak chceš čo najväčšiu efektivitu za čo najmenšiu cenu. Spaľovače. Väčšina spaľovačov je len kombinácia kofeínu a zeleného čaju. Preto ak chceš naozaj spáliť tuk, tak vyskúšaj kalorický deficit. Kvalitnú stravu, čím budeš poháňať svoje telo vpred a nezabúdaj na spánok, aby si nechudol svaly, ale tuk. BCAčka. Ak chceš budovať svaly, tak len z 3 aminokyselín, keď existuje 21, naozaj svaly nevybuduješ, tak ako nepostavíš dom len z vody a piesku. To mi nevychádza. Kúp si radšej esenciálne aminokyseliny, tzv. EAA, alebo proteín a máš vyriešené. A to, že máš jesť mäso a vajcia, to ti asi nemusím hovoriť. Testosterónové boostre. Väčšina z nich nefunguje. Ak ti je 40+, OK, nemám s tým problém. Ale ak si mladý chalan, tak sa zameraj radšej na kvalitný spánok, na doplňanie zinku, ideálne chelát bisglycinát a na vitamín D3. Toto ti absolútne bude stačiť, aby tvoj naturálny testosterón bol na maxime. A spomínal som, že sa máš hýbať, zdravo stravovať? Teraz neviem. A ak chceš naozaj kvalitné doplnky stravy, tak teraz mám pre teba zľavový kód ZAJO10, ale len do 14.2. a podľa tohto videa budeš vedieť, čo si nekúpiť. A pre part 2 ma nezabudni sledovať.